Záleží len na to, čomu a komu veríme. Čomu a komu veríme. Ak veríš len sám sebe, super. Dosiahneš určitý úspech. A má to však svoj strop. Má to strop. Hovorím na to z môjho miesta, človeka, ktorý bol silno na výsledky zameraný. Silno som išiel cez biznisové úspechy. Silno som išiel a som silno bol na čísla, na dosahovanie cieľov. Verte, malo to svoj strop, s ktorým som si nevedel rady, lebo som nefungoval len sám. Zrazu tam prišla rodina, tím, iní ľudia. A zrazu sa tie veci začali, nevždy išli tak, ako som si želal. A proste niekedy ma to presahovalo, nevedel som si rady. A to boli väčšinou také tie stavy, že Bože, pomôž, ako to mám vyriešiť, hej? No proste potom možno som aj padol a zrazu sa to potom vyriešilo. Že som to ako keby odovzdal niekde ďalej. A čo sa, s čím sa stretávam? Mnoho ľudí, ktorí napríklad, to je paradox, bol robený nejaký výskum, že ľudia, a mne sa to takisto potvrdzuje, aj ľudia, ktorí sú treba neveriaci, tak keď je naozaj kríza, že auto, niečo vážne, že ide o život, Pane Bože, zachráň nás, Pane Bože, pomôž mi. Sice je neveriaci, ale proste automaticky k ruky, alebo ruky k sebe a hlava hore, Bože, prosím, zachráň to dieťa, hej, vyrieš to nejakým spôsobom, pomôž mi. To je väčšinou človek sa ujme k tomu, až keď už si sám nevie na tej vedomej úrovni rady. A to, čo som ja pochopil v živote, že môžem toto robiť aj mimo času, kedy je to také zlé, že to môžem robiť aj práve vtedy, keď je dobre. Ale ja som sa naučil jednu vec, a to mám od mojej starej mamy. Ona mi povedala, že keď niečo chceš, najskôr poďakuj za to, čo máš. A to si napíšte. Veľakrát v tých knižkách všade sa hovorí, plánuj si svoje ciele, chci. Ja hovorím, a to ma moja stará mama naučila, najskôr ďakuj za to, čo máš. A keď nemáš nič, tak máš aspoň postel. Ďakuj za to, čo máš. Alebo že si sa ráno zobudil, aj za to poďakuj. Najskôr ďakuj za to, čo máš. Potom si želaj to, čo chceš. Nové. Ale najskôr ďakuj. Najskôr oslavuj, najskôr pochvál. A potom žiadaj. Si dnes tu. Súčasnosť, nejako sa máš, nejako, no, nemáš nejaké množstvo peňazí. Súčasnosť je dôsledok čoho? Toho, čo si robil včera, predčerom, predpredčerom, pred týždňom, pred mesiacom, pred rokom. Až si sa narodil. Ale na energetickej úrovni tunak to nezačína. To je len pokračovanie v inej forme. Prečo? Lebo tuto sa spojila etapa energii tvojich rodičov. A ty si z toho vznikol. To znamená, ty znášaš následky všetkých línií, ktoré predchádzajú tu. A nesieš následky aj za to, čo bolo vygenerované tu. Niekto tomu hovorí karma. Niekto tomu hovorí životná kliatba, alebo generačná kliatba. Niekto tomu hovorí generačné požehnanie na strane druhej, pretože niektorí ľudia sú jak deti šťastení. Ale je to tu. Reálne to tu je. Dokonca, áno, v buddhizme sa o tom hovorí, že proste karma a je to veľmi dôležité, to, ako žili tvoji rodičia, čo sa dialo a tak ďalej. V Biblii sa dokonca píše o tom, že niektoré následky idú až do 7 generácií. To znamená, čo robil tvoj prababka, tak možno práve teraz to vybuchlo a ty to musíš znášať. Alebo nie ty, ale napríklad tvoj súrodenec. Že niekde v tej rodine to proste sa udeje. Má nejaké permanentné problémy a nikto nechápe prečo, lebo všetkým sa darí, ale on je čierna ovca rodiny. A toto sú veci, ktoré nás určitým spôsobom presahujú a to je to, čo som vám povedal, že áno, za niektoré veci naozaj nemôžeš na strane druhej, nemôžeš sa na to vyhovárať, že to nie je tvoja zodpovednosť. Už len to, že si to uvedomil, zvedomil, je pre teba informácia z hora, z vesmíru, nazvime to akokoľvek, že si pripravený, alebo máš niečo s tým urobiť, máš to urobiť. Máš to zmeniť, máš to pochopiť, máš to treba zastaviť v tej línii.